Zdravím vás pri novom videjku a dneska si ideme spraviť reakciu na Smajla a to video sa volá Mystery Penalty Challenge. Nezabudnite dať like, odber pre viacej takýchto videí a po prípade napíšte, aký je váš obľúbený futbalista dole do komentárov a môžeme sa ísť na to pozrieť. Losuješ v kolese šťastia. Sú tam aj super veci, že z voleja musíš triafať penáltu. Uvidíme, že kto bude lepší penáltový taker, kto má lepšiu, samozrejme šťastnejšiu ručičku pri vytáčaní kolesa šťastia a kto celkovo zvíťazí celkových počtov penált 16, lebo 16 je už také číslo, ktoré už môžeš. Už je to legálne. Každý kope 8 No dobre, tak penalt, takže kto bude víťaz z 8 penalt je šampión. S mäkkou kašou a tatarskou mačkou. A samozrejme, keď chceš podporiť tieto naše zimné adrenalinové zážitky, tak použij kód Spilon Island T-Sport. Ďakujem ti veľmi krásne. A píš básne. Jak sa hovorí, nebudeme ďalej otáľať, ideme si vylosovať naše prvé penalty, ktoré prichádzajú. Toto chce asi dať rukavicu dole, že? V tej zime. Nie. Ja mám, to sú tam tačové. Ja som zobral čínske. 冰淇淋，我很喜欢冰淇淋。 S týmto môžem ja čukať do displeja, koľko chcem. A to je výhoda tých to je luxus a ja chcem také rukavice. hradských, pretože ja s týmto môžem akurát ťukať, viete čo. Automaty. Chcem ísť prvý. Chceš prvý? Normál! Bigfoot! Také easy si dostal. A ktorá je slabšia u mňa? Co chceme obidve? To bol dobrý bod! Ty si vylosoval jedno z tých najlepších vecí, ktoré tam je v tom kolese. Asi tak, no. Akože teraz mal dosť šťastie ten Kopačkovo, ale uvidí sa na budúce. Ideme na to. Dobre, chápem, že to je jeho slabšia noha, ale mohol sa aspoň trošku viacej snažiť. Nech, alebo čo to tu je, ovplyvnilo moju strelbu. Dobre, ja si idem teraz vytočiť, čo ja idem teraz kopať. No, som zvedavý. Ty si prestreliť bránu. Nie, prestreliť bránu! Nie, prestreliť bránu! Ty máš aké šťastie, ty kokos. Vom, Smajlo. Musíš prestreliť bránu, tak to sa asi ďaleko nepohnete. Toto je váš jediná challenge z celého kolesa, kde máš reálne, že 100% šancu, že nedáš. Môžeš, keď chceš na efekt, môžeš sa kľudne aj hádzať. Ty vole, chytil som. Ale stále je to 0-0. Magický prst je pripravený, môžeš ťukať. Krivela. Odtyčky. Penálta, odtyčky. OK, tak toto bude mať hrozne ťažké. A že hrozne. Musíš dať gól od tyčky, tak sa neráta penálta. Buď jedna alebo druhá strana, aj keď dáš gól, tak nemusí sa rátať. Ja sa to postavím, hej? Jak vieš, že idem tam? Lebo viem, že tam to určite netrafíš. Ja som pripravený. Nič. Tak zatiaľ je to 0-0 a už zostáva 7 minút a 19 sekúnd do videa, takže Ja mám pocit reálne, že toto celé dopadne, že 2-1, alebo tak nejako iba. asi tak, no, Smajlo má pravdu, fér. Niečo dobré, Šlapka, prosím. šlapka. Niečo dobré, prosím, niečo dobré. Šlapky. Šlapky išli preč. Penálta na malú bránu! To nemyslíš vážne? My teraz dáme tam malú bránu a ja z 11 metrov musím kopať na malú bránu. Musím ju tam dať. Dúfam, že sa ti bude dobre chytať v tejto bráne. Presne takto to má vyzerať. Čo teraz mám robiť? Ale ja zase nie som hajzel, že ja nebudem dávať silné, hej. Ja to dám hádzanársky, vieš ako to je hádzanársky? No, ukážeš mi. Budú tam tesne nad nohu, že tak tesne tak na nohu do boku. A ja opäť, že tesne nad nohu mu to tam dá, lebo on bude chytať nohami určite. Len to musí ísť. Vom. Ani som netrafil bránu. Môžeme ísť nazad. Easy peasy, lemon squeezy. Zatiaľ nepadol ani jeden gól pošahaný. No ukáž. Niečo zle. Mal. Rapot. Šlapky! To si robíš srandu, chudák, ty kokso tam dostal asi tak druhé najhoršie z toho kolesa, hneď potom akože nemáš dať gól. Som sa tak modlil, že nech mne šlapky nepadnú a tebe padli. Ale sú také, že
Maserské. Aby ťa pekne pomasírovali, keď budeš kopať. Ale dobre zamrznuté. Teraz vyzeráme jak taký telocvikár. -3 vonku a ideš kopať so šlapkami penaltu. Tak ten má plus 5000 eur, alebo so šlapkami v -3 dať gól. To čo je? Tak reálne tie šlapky asi nebol ani zlý nápad. Vyhrávaš 1-0. Akože super zážitok, ale som ťa prekvapil. A čo je dôležité, prekvapil som aj sám seba. Prekvapili ťa hlavne tie šlapky. Prosím niečo dobré, prosím niečo dobré, prosím niečo dobré. Prosím niečo dobré. Volej, volej, volej. Ja si ho akože nejak hodím a dám gól z voleja. Ja už viem, že dám gól. Okay. Smajlo v edite už tam dopíš to 1-1 teraz. Ďakujem. Epický drop teraz tam bude, taký normálny, na ktorý nezabude nikto nikdy. Ideme na to. Teraz sa pozerajte. Bez mozek. Zruš tú jednotku, Smajlo, prosím. Naschod si nedal ani silnú. Asi tak, no. Ach ja, ten jeden bodík si nezaslúži. Teraz to si musíš vážiť. Ja mám dobré srdce. Dobre sa aj chová, nebol aj trestaný. Ešte tam zostalo zo pár vecí. No, ukáž. Normál. Čo tam bude? Patička? Patička, Petička. dajte mi lobnu a ja to tam narvem. Ospravedlňujem sa ľudia za tie kopy, ale sú vážne zlé, ale musíte pamätať, je to -3, hej? Si pripravený? Som pripravený, Patičková. Netrafím bránu. Môžem? No. Tak, Kopačkovo je odteraz najväčší frajer. Toto ako nechcem nič hovoriť, ale určite, keď sa pozeráte na toto video, tak choďte rýchlo na jeho kanál a dajte mu proste, alebo keď to točí aj toto točí Smajlo, tak ho tam nahažte proste ten like, lebo frajer proste. Ja som myslel, že už to ide vedľa. Pozrite sa, ako to letí. Videli ste to? Úplne Precízna tesne, práca. chytičku. Teraz priateľské vzťahy skončili jednoducho, teraz už sa ide na ostrý noža. Prosím niečo dobré, prosím niečo dobré. Je tam Trivela. Penálta zo 16-ky. 16-ka pripravená, teraz mi prosím priniesť nejaký gól. Tu som doma, tu som ako ryba vo vode. On to chytil! Toto nie je možné. Ty si taký šťastko normálne. Štipej to. No daj sem. Normál. No, ukáž. Normál. Od brvna? Od brona, easy peasy. No, musíš dať gól od brvna jednoducho. Však crossbar, gól, hotovo. To sa ti určite nepodarí, to už teraz viem. Tak sa mu to aj nepodarilo, no tak čo už, no. Vomp! Ja som vedel, že ani sa nemusím pohnúť. Idem na to. Čukám. Čukám. Pozri sa, čo tam bude. Dizzy penalty. Ja už normálne nechápem. Ver si Smajlo. Prima, daj mi znamenie. Čári, Maria by sa rakovina uvapila. Raz. Teraz ja to cítim už dopredu, že nedá gol. Na 100%. 2, 3, 7, 8, poď. Do riti, akurát som vychytal ten smer. Tak aspoň vidíte, že aké mám šťastie. Ďakujem ti. Ukáž, čo si vylosuješ? Blind vyzerá, je to blind. Ježiši. Už sa to začína otáčať. Vyzeráš ako kuklač z grotesky. No, môžeš si pripravený. Ani nie, ale sústredím sa. Čo to bude? Čo? On dal gol po slepu. Tam tak ten Kopačkovo je real najväčší frajer. Plus 1 milión eur. Mne sa švikla pod kopačku tá lopta. Išlo tak mi akorát na dĺžku nohy a mne sa pod podrážku švikla do brány. 3, 1. Ty dneska si choď normálne do typosu. Keno, tam daj nejaké, podaj, alebo ja nechápem vážne. Len nie do terča. Kak zaujímavé, tak len strčo. Stoj! Yes! Ty
najťažšia vec. Dobre. My sme ešte zobrali toto, tú najšviklavejšiu loptu, ktorú tu máme, aby ešte bola väčšia sranda, takže počkaj, musím vypočítať magnetické pole, vplyv lesa na životné prostredie, trenie vo vzduchu, kmitanie terča vo vetre. Dobre, mám to všetko. Tak čo, bude to 3-1, alebo to až na 3-2? To je otázka. Čo si máme? Nedal chudák, ale tak toto bolo hrozne tesne. To bol aký dobrý, ale to bol dobrý pokus. No, pekné. Čau, to bol dobrý pokus, škoda, kúsok nižšie je tam. Poďte. Normálne, everybody. Bez žiadnych obmedzení, ideš kopať normálne penáltu, výborne, wow. No okej, tak to je v pohode. A čo, dáme to na 4-1, vravíš? Já už to chci mít všechno za sebou. Toto nebude gól. Ja som si povedal, že toto nebude gól. Yes! Jak ma to zaštípalo, ale chytil som ju trochu. Toto sa mi vôbec, toto vôbec nie je dobré. Pozor na brankára, keď vám šaškuje v bráne, tak vyrátejte si... Dobre, ticho, ja už idem, už točím. Rabona, to je to, čo mi moc nejde. Akože keď teraz si dám gól s Rabonou, tak to je plná hamba pre teba. A nie, že si zlomíš nohu. Dúfam, že si to užil. Zober si všetky tie góly tvoje posahané. Už ich nechcem ani vidieť. Máš tam detskú loptu alebo trivelu. Ale ešte môžeme dať do sásky niečo. Čo takto, tento posledný, dať za 3. Neviem, či vám na to bude, ale keďže je to Smilov YouTube kanál, takže nič iné mi neostáva, len áno, zoberiem to. A je to trivela. A prečo ja musím mať detskú loptu? Však... No vonkajškom musíš to kopnúť. Toto musí chytiť. Na tomto kope záleží celý môj rodokmeň. OK. Seven! Ty kokso, ale toto bol mega pekný gól. A toto reálne. Počkaj. Choď radšej, choď do tej brány už radšej, choď do tej brány. Ja už si idem kopnúť túto loptu, už mi je jedno, že či dostanete 3 body alebo nedostanete 3 body. Detská lopta, podri sa, ako sa na teba usmieva. Tak toto je už koniec videa, no a... Aha, pozrite sa, aj ja tu mám like na tom videjku. Takže nezabudnite dať, keď sa vám toto videjko páčilo, tak aj mne like, samozrejme. Aha. No a výsledok je 7-1, takže Kovačkovo zaslúžene víťazí. A toto by mohlo byť pre dnešné video všetko a čaute.